Arthur Miller, Jankina Perinka. Publikáciu z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Vynikajúci americký spisovateľ a dramatik Arthur Miller pre deti napísal iba jeden jediný, ale jedinečný rozprávkový príbeh Jankina Perinka. Hrejivý rodinný príbeh o tom, akým šťastím je dieťa v rodine. Nie je však len o dievčatku a jeho Perinke. Je najmä o veciach a vzťahoch, ktoré sú v živote dôležité, o dospievaní a o tom, ako sa z bábätka stáva dievča. A tak trochu je to aj príbeh o autorovi samom. Janka je jeho prvá dcérka Jane, ktorá sa bolestne lúči s milovanou Perinkou, lebo sa nelúči iba s ňou, ale aj so svojím detstvom. Z nežných ilustrácií Maje Dusíkovej vyžaruje pokoj a harmónia. Kniha je určená deťom od 3 rokov. Tu je úryvok z knihy Jankina Perinka. Bolo raz jedno dievčatko. Volalo sa Janka. Janka bola ešte bábätko a mala Perinku celkom malinkú, ružovú, mäkkú, teplúčku. Keď sa ráno zobudila, prvé, čoho sa dotkla, bola Perinka. Položila na ňu ruky a pocítila, aká je mäkká a teplá. Ružovú Perinku mala veľmi rada. Ak chcete vedieť, ako to ďalej pokračovalo, môžete si prísť požičať knihu Jankina Perinka od spisovateľa Arthura Millera do Tribeckej knižnice v Topolčanoch na úsek literatúry pre deti a mládež.